Ahojte, je nedeľa 22. februára a dnes sme sa vybrali pozrieť na miesto, kde sme pred 3 týždňami našli vzácne huby, orničky kráterovité. Tak som bol zvedavý, že či za tie 3 týždne nejako podrástli, pretože medzi tým bolo dosť zima, v noci mrzlo. A boli tu také krásne skupinky. No a podrástli iba minimálne. Trošičku sa otvorili. Ale dá sa povedať, že zostali skoro také isté. Tá veľkosť sa moc nezmenila. Sú to huby, ktoré rastú zriedkavo, väčšinou na popadaných hrabových konárikoch, ale už sme ich našli aj v iných typoch listnatého lesa. No a tuto ďalej je ešte jedna pekná skupinka. Dnes prší, respektíve padá dážď so snehom, ale napriek tomu nás to neodradilo ísť skontrolovať túto lokalitku. Manželka ma naviguje. No to je ďalšia pekná skupinka. Tá farba je väčšinou taká sivá, sivo-čierna, ale niekedy ten odtieň môže byť až taký do hneda. A tuto mám taký konárik, kde je pekne vidieť vlastne ako tie húbky vyrastajú z toho hrabového konárika. A tieto majú taký zaujímavý odtieň, taký svetlý. Takže tak, ešte záber na túto peknú skupinku. Aj keď upršaný, ale pekný deň.